Čo dobré, mačavaríte? Som hladný ako vlk. Joj, dobrú odku veľkú, brinzové halušky so slaninkou. Len, či si to, Jano, môj zaslúžiš. Poriadok v košiari si urobil? Urobil, a ešte aký. Na internete som sa dočítal, že pravé ovce sú tie biele. Len od nich je mlieko bielučké ako sneh. Písali tam. Tak na internete píšu takéto múdrosti? Naber si halušiek, idem naliať niečo do čerpákov. Bača, ešte som čítal, že najhoršie sú tie čierne ovce. A tie strakaté sú tiež nejaké divné. Kde ste toľko? Vysmedol som. Halušky sa mi v gágore vzpriečia. Mňam, dobré bielučké mliečko ste nadojili. A či vieš, z ktorých oviec piješ mlieko? Však biele je, tak z bielých. A figa borová, od všetkých trochu som nadojil. Nesmieš veriť všetkému. Bača, dobre hovoríte. Idem ich hneď vypustiť na pašu. Nech majú všetky sladké mliečko od ďateliny. Múdry bača sa stará o každú ovcu rovnako. Nerobí rozdiely. Nie je všetko pravda, čo je na internete. Porovnajte si informácie z viacerých strán.